Ako všetky ostatné Bavoraky z tohto obdobia, aj tento má problém s kľúčkou. Madlo je vyrobené z gumy, ktorá degraduje a rozpadáva sa, takže treba to vymeniť, ale čarovník vám to vie spraviť za nejaké 2-3 stovky. Takže bola som u čarovníka, ktorý ale potrebuje to madlo, ja ale potrebujem auto, takže čarovník si demontoval to, čo potrebuje, pripraví si to do zajtra, zajtra príde, na počkanie mi to spraví, namontuje, takže dvere budú ako predtým a madlo bude ako nové. Ešte jednu výrobnú vadu majú tieto ročníky a to je chladič EGR ventilu, ale na to je zvolávačka, ináč sú tieto auta technicky veľmi vydarené. Chcela by som ešte dodať na tému rozvodov, ktoré boli problémové pri M-kových motoroch, kde sa vymenali okolo 200-250 tisícoch kilometroch, ale bola som sa informovať u človeka v Bavoraku a tieto B-čkové motory už s tým nemajú problém. A v podstate ľudia, aj keď si to dajú vymeniť pre istotu pri nejakých 300 tisícoch kilometroch, tak vravil chlapík v servise, že je vidieť, že tým rozvodom nič nie je. Inak sú tie auta samozrejme super, však Bavoraku nie je moc čo vytknúť a aj spotreba je podľa mňa úplne super. 195 kW 3-litrový diesel má v meste spotrebu okolo 7,5, maximálne 8 litrov, čo na ten pomer, aký mi to dá pocit z jazdy, je tá spotreba úplne super.